to sled, kdy si bola taká nebezpečná. Ako to myslíš? Keď si vyťahla tú pištoľ, celý som sa naježil. Už som ti hovoril, že ti pristanú strelné zbrane. Hovoril. Ja viem, že som sa asi trochu unáhlil s tým zbližovaním, ale tak veľmi som po tebe zatúžil. Vasil, ty by si mal vedieť, že ja nie som žiadna pobehlica. Ja viem, preto sa mi páčiš. Zatiaľ po sebe nehaču stoličky, to nie je marné. Myslím, že to ide bravúrne. O, až tak by som nepreháňal. Ale kde to keluje ten Jerkuš? Už tu dávno mal byť, majú skoro dojedené. A čo keby sme aj my dačo zjedli, nie? Nech sa lepšie spoznáme. Čo si sa ty s Koďom zrazil? Na čo by som sa ja s tebou lepšie spoznával? Počúvaj. Dúfam, že nie si jeden z tých kaderníkov. Lebo ja nie. A vôbec nezdržuj ma, musím byť v strehu. A čo ťa primelo zmeniť názor? No vieš, už nie som v najlepších rokoch. A... ty si pre mňa stále v najlepších rokoch. Mladí mi už nerozumejú a... Ty si predsa len stará garda ako ja, tak... Ale nikto z nich nevie, čím sme si prešli, Jorka moja. To som mohol doma pozerať telenovelu. Víš, tak som si myslela, že by sme sa mohli my dvaja, jeden od druhého, ešte veľa naučiť. Myslím pracovne. No poď, Vasilko. Zaspívaj tú moju. Mám jeden plán. Ak to vyjde, bude to najlepší kšeft v mojom živote. Mám jedného známeho. Vážení hostia, chutilo vám, ste spokojní, dolujem trošku vinka? Nie, všetko je v poriadku. Keby niečo stačí povedať? Emil, nič nechceme, choď už. Samozrejme. Keby niečo, som tu pre vás. Ja toho Emila zastrelím, nech je to kto chce.